Dnes by som chcel spolu s vami pokračovať v tejto našej sérii kázni s názvom Život, ktorý je hoden Kristovej smrti. A to kázňou, ktorú som nazval takto. Veľmi jednoducho. Život, ktorý je postavený na skale, na pevnej skale. Náš dnešný text je v Lukášovi v 6. kapitole, v 46. až 49. verši, veľmi známy text, Lukáš 6, 46 a 49. Budem čítať, môžeme sa postaviť. Prečo ma oslovujete, pane, pane, a nerobíte to, čo hovorím? Komu sa podobá ten, kto prichádza ku mne, počúva moje slová a plní ich? Podobá sa človeku, ktorý staval dom, kopal hlboko a základy položil na skale. Keď prišla povodeň, privalil sa prúd na ten dom, ale nemohol ním pohnúť, lebo bol pevne postavený. Kto však moje slová počúva a neplní ich, podobá sa človeku, ktorý postavil dom na zemi bez základov. Keď sa privalil prúd na taký dom, zrútil sa a zostalo z neho iba veľké rumovisko. Môžete si sadnúť. Je to známy text, však veľmi známy. Zrejme ste už o ňom počuli mnohokrát, ešte keď ste chodili na besiedku, alebo sme naň počuli množstvo kázní. Neviem, kto z vás na tento text už počul niekedy vo svojom živote nejakú kázeň, čo si pamätáte? Asi všetci. Lenže toto je práve jeden z tých textov v písme, v Biblii, ktorý máme tendenciu preletieť očami a povedať si, a veď toto už poznám. Hej. A idete ďalej v čítaní. Len sa domnievam, že to môže byť jeden z takých textov. Možno si hovoríte, že tento text nám už v podstate nič nové ani nemá čo povedať. Ale mám dojem, že práve takto zanedbávané texty nám chcú odkázať niečo extrémne dôležité. Brat Janko Kováčik pred nejakým časom kázal na text Jan 3.16. Minimálne ho používal v kázni. Snáď najznámejší verš v Biblii, ale tak nesmierne dôležitý. Môžeme si byť istí, že náš nepriateľ, kto je náš nepriateľ? Satan, chce, aby sme prehliadli najmä to, čo má význam pre našu spásu a čo má význam pre to, aby sme lepšie dokázali nasledovať nášho pána Ježiša. On chce, aby sme neskúmali svoje životy pred pánom, aby sme náhodou o sebe neuvideli pravdu a potom, aby sme nečinili pokánie. My sa ale dnes bližšie pozrieme na to, čo každému z nás pán Ježiš Kristus hovorí týmto podobenstvom. Mojou modlitbou je, aby sa nám z týchto slov podarili zachytiť také tri veci. Po prvé povzbudenie, po druhé poučenie a po tretie napomenutie. Pretože tento text všetky tieto tri veci obsahuje. Ale veľmi silne budeme vidieť, že je tam veľmi silne vnímať ten napomínajúci tón pána Ježiša. Alebo vystrihajúci. Chcem vás pozvať, aby ste počas kázne, ale nie len počas kázne, najmä potom domov, keď prídeme a možno počas týždňa, aby sme uvažovali nad tým, ako je to s nami vlastne osobne. A je to dôležité robiť toto skúmanie pred pánom v modlitbe, pretože on je ten, ktorý skúma hlbiny ľudského srdca. Takže môžeme prejsť k nášmu dnešnému textu, ktorý začína slovami v 46. verši. Čo ma oslovujete, pane, pane, a nečiníte, čo hovorím? Pán Ježiš je tu veľmi logický a veľmi priamy. Nie je nič zvláštne povedať, že služobník alebo otrok, v preklade doslovnom, má činiť to, čo mu prikázal jeho pán. Nie je to nič zvláštne povedať. Ak to ten človek nečiní, ten služobník alebo otrok, ak to ten človek nečiní, tak buď nemá pána v skutočnosti, alebo je to veľmi zlý služobník. Už v Ježišovej dobe boli poslucháči, ktorí len počúvali Kristove slova,
tvrdili, že sú jeho učeníkmi, ale tam to skončilo. Tam to skončilo. Nemalo to žiadny praktický dopad na ich životy. Dnes je takých ľudí aspoň niekoľko stovák miliónov, ak nie vyše miliardy. A teda pre niekoľko stovák miliónov ľudí, a možno aj pre niekoľkých, alebo niektorých z nás, čo sme tu, platia slova o bláznivom staviteľovi. Dal by pán, aby tomu tak nebolo. Hej. Múdry staviteľ. Najprv sa chcem jemu venovať. V 47. verši pán Ježiš ďalej začína hovoriť príbeh o dvoch ľuďoch. V Matúšovom evanjeliu sa nachádza veľmi podobný príbeh a tam je jeden staviteľ označený ako múdry človek, druhý je označený ako blázon. Tento text bude mať za úlohu postaviť nás do pozície múdreho staviteľa na jednej strane a do pozície staviteľa blázna na druhej. Vieme, že podobenstvo má okrem iného vo všeobecnosti za úlohu vtiahnuť nás do tohto príbehu a uvidieť naše konanie a naše životy z Božej perspektívy. Hej. Máme byť do toho vtiahnutí a vidieť seba na mieste tých ľudí. Najprv pán hovorí o múdrom staviteľovi, citujem, 47 a 48. Komu sa podobá ten, kto prichádza ku mne, počúva moje slova a plní ich? Podobá sa človeku, ktorý staval dom. Kopal hlboko a základy položil na skale. Keď prišla povodeň, privalil sa prúd na ten dom, ale nemohol ním pohnúť, lebo bol pevne postavený. Teda prvá vec, ktorú si potrebujeme uvedomiť, je, že múdry človek hlboko kopal. Hej, múdry človek hlboko kopal. A na rozdiel od blázna položil ten svoj základ domu na skalu. Ja som ešte nikdy nekopal nejaké základy domu, ale viem si predstaviť, že bez nejakých mechanizmov je to veľmi, veľmi náročná práca. Najmä, keď je potrebné nájsť dobrú skalnatú vrstvu, ktorá je schopná uniesť váhu celého domu. Vykopať a nájsť dobrý základ môže byť nielen náročné, ale aj zdlhavé. Hej. Múdry človek zodpovedne skúmal, zisťoval a vynaložil veľké úsilie, aby našiel skalu, na ktorej má stáť celý jeho dom. Vynaložil veľké úsilie na to. Tou skalou nie je nikto iný ako náš Pán Ježiš Kristus. Jeho dielo a jeho slova. On je tým základným kameňom, na ktorom stojí cirkev. Múdry staviteľ postavil svoj dom na skalnatý základ. Jednoducho môžeme povedať, že keď človek počul Božie slovo, nebolo to jedným uchom dnu a druhým von. Keď zistil, že Božie slovo je nemenná a večná pravda, na ktorej môže pevne stáť, tak nie je nič múdrejšie, ako na ňom postaviť svoj život. Tak sa doslova vrhol na Krista s istotou, že on má moc ho udržať. On má skutočne moc. Kristova osoba je garanciou pevnosti jeho slov. Uvedomil si, že len tam, len v ňom a na ňom bude v bezpečí od záhuby, ktorá prichádza. A ona naozaj prichádza, ako budeme vidieť aj v tomto texte. Nespolieha sa na nič iné, okrem tej skaly. Môžeme vidieť, že jeho čas, energiu a námaha, energia a námaha stáli naozaj za to. Z čoho to vieme, že jeho námaha stála za to? Pretože ďalej čítame, že prišla povodeň. Prišla povodeň, silný prúd vody udrel na ten dom, ale ten dom ostal stáť. Keď vieme, že prichádzajú ťažkosti alebo nebezpečenstvo, je v podstate bláznovstvom vopred sa na to nejako neprichystať. Keď prichádza povodeň do nejakého mesta, sa pamätám, keď bola nejaká povodeň niekoľko rokov dozadu, Dunaj sa mal vyliať, aj sa myslím vylial v Bratislave, tak ľudia ešte predtým postavia hrádze. Hej. Je všeobecnou múdrosťou predvídať ťažkosti a vykonať určité opatrenia.
Bratia a sestry, chcem vám povedať a povzbudiť vás, a určite ste to aj mnohí z vás zažili, zakúsili vo svojich životoch, že keď prišli ťažkosti, keď prišli skúšky, trápenia, tak náš Pán bol vždy blízko nás. Jeho slovo nás pozdvihlo. Bolo nám pevnou pôdou pod nohami a prinieslo pokoj do našej situácie, pokiaľ sme sa plne spoľahli na Neho. Túžim potom, aby vyznaním nás všetkých a vôbec každého jedného kresťana mohli byť slova takej známej piesne od Edwarda Motta s názvom, že moja nádej nestojí na ničom inom. Moja nádej nestojí na ničom menšom ako na Ježišovej krvi a spravodlivosti. Neodvážim sa dôverovať v tie najlepšie skutky, ale úplne sa spolieham na meno Ježiš. Na Kristovi, pevnej to skale stojím, každý iný základ je len neistým pieskom. Keď mi tma skrie jeho milú tvár, budem odpočívať v jeho nemennej milosti. V dobrých časoch, i keď zúri výchrica, moja kotva drží pevne. Jeho zasľúbenie, jeho zmluva a jeho krv ma držia, keď príde potopa. Keď sa moja duša vzdáva, vtedy on je moja celá nádej a domov. Keď sa vráti za zvuku trúby, nech som nájdený v ňom, zaodetý len v jeho spravodlivosti. Nevinný budem stáť pred jeho trónom. Na Kristovi, pevnej to skale, stojím, každý iný základ je len neistým pieskom. Toto bola táto pieseň. Je množstvo ľudí, ktorým sa život zrútil v priebehu jedného dňa. Ale v tom najtemnejšom období života ich reálne, nádherne Pán Ježiš Kristus pozdvihol. A poznám takýchto ľudí. A možno aj medzi vami sú takí ľudia. Takže toto bol prípad múdreho človeka. Úplne inak, ale dopadol človek blázon. Hej, staviteľ blázon. V 49. verši čítame: kto však moje slová počúva a neplní ich, podobá sa človeku, ktorý postavil dom na zemi bez základov. Keď sa privalil prúd na taký dom, zrútil sa a zostalo z neho iba veľké rumovisko. Tento človek si nehľadal zodpovedne miesto, kde by mohol postaviť svoj dom. Nezodpovedné, povrchné hľadanie a príjmanie pravdy vždy vedie ku katastrofe. Jeho múdry sused mu aj istotne chcel poradiť, že je nebezpečné, čo robí. Hej. Ale nekonal podľa toho. Môžeme vidieť, že múdry človek kopal hlboko a veľmi sa namáhal. Stalo ho to veľa potu a veľa bolesti. Človek blázon kopal len plitko. Hej. Len plitko. Alebo nekopal dokonca vôbec, iba na povrchu postavil ten svoj dom. Nestalo ho to v podstate nič. Chcem vám povedať, že aj život kresťana je mnohokrát o mnoho ťažší, náročnejší ako život nejakého neveriaceho človeka. Ak sa má akýkoľvek človek v niečom rozhodnúť, takmer vždy má tendenciu radšej si zvoliť tú jednoduchšiu cestu. Pán Ježiš však svojim učeníkom nikdy nepovedal, že tá cesta za ním, cesta nasledovania, že bude jednoduchá. Ale povedal im, hovoril im celý čas, že to je cesta k víťaznému cieľu, že je to cesta podľa vôle nebeského Otca. Čo sa ale môžeme ešte naučiť z prípadu staviteľa blázna? Môžeme vidieť, že žije pre časnosť. Hej. Vidíme tam, že žije pre časnosť, pre tento život na tejto zemi. Nezaujímalo ho, čo bude s ním zajtra. Hej. Jednoducho videl, že neprší, tak si postavil dom kdekoľvek. Myslel si, že je jedno, kde bude stavať. Keď je pekné počasie, tak domy na piesku a domy na skale vyzerajú na prvý pohľad presne takisto. No nepočítal s tým, že môže prísť dážď a jeho nezodpovednosť sa mu vypomstí. Toto je obraz jednak neveriaceho človeka, ateistu, ale taktiež je to obraz aj náboženského človeka.
negatívnom slova zmysle. Neveriaceho človeka preto, lebo jeho bezstarostnosť a žitie pre dnešok bude mať katastrofálne dôsledky pre jeho večnosť. A náboženského človeka preto, že jeho duchovný život nie je založený výlučne na Kristovi a jeho diele, čo tiež nakoniec skončí obrovskou tragédiou. Tento človek sa neunúval postaviť svoj dom na skale, viac dôveroval svojim schopnostiam, múdrosti a svojmu konaniu. Tým, že postavil svoj dom na inom podklade ako na skale, ako keby povedal, že vlastne on predsa vie najlepšie, čo má robiť vo svojom živote. Myslí si, že nepotrebuje nejakého záchrancu, ktorý by mu mal hovoriť do jeho života. Nepotrebuje jeho slova, jeho rady. V realite to znamená, že človek sa až tak spolieha na svoje vlastné dobré skutky, že odmieta stavať svoj život výlučne na obeti Pána Ježiša Krista a svoju spásu. Ja som presvedčený, že nebyť kríža, tak nemáme žiadnej skaly pod sebou. To je naša jediná nádej. Nie moja spravodlivosť, ale jeho spravodlivosť nám pripočítaná. Veď ak by Ježiš nebol ukrižovaný a vzkriesený, tak sme stále vo svojich hriechoch a sme najbiednejší zo všetkých ľudí. Prvý list Korinským 15. Bez toho nie je žiadna istota, žiadna skala, len očakávanie spravodlivého súdu, len neistota v búrkach života. Čo majú teda títo dvaja stavitelia spoločné? Ešte nad týmto sa zamyslíme, že čo majú títo dvaja stavitelia spoločné? Poprvé, potrebujeme si uvedomiť, že na obidvoch prišla búrka. Na obidvoch sa privalili prúdy vody. Bolo by naivné si myslieť, že okamžite, ako sa človek znovu zrodí, sa všetky jeho problémy zrazu vyparia a bude mať okamžite vo všetkom víťazstvo, slobodu, pohodu, hojnosť a tak ďalej. Hnutia v rámci kresťanstva, ktoré nepochopili biblické posolstvo, toto učia v podstate. Uver v Krista a budeš zdravý, budeš úspešný za každú cenu, budeš bohatý. Je to lákavé, nie? Toto zvestovať. Kto by to nechcel? Ale či nie je časťou Ježišovej zmierujúcej obete aj dokonalé fyzické zdravie, úspech, bohatstvo? Áno, je. Ale nie všetky požehnania plynúce z kríža sú nám plne zasľúbené na tejto strane večnosti. Príde čas, keď príde plnosť. Hej. A vtedy sa dočkáme týchto vecí. Po druhé, ďalšia vec, čo majú spoločné, je to, že oba domy môžu byť na pohľad krásne. Hej, ako som už spomínal, že tie domy na prvý pohľad vyzerajú takisto. Sú honosné, je ich vidieť, je to vidieť. Základy domu však nevidno. Tie sú skryté. A napriek tomu je to najdôležitejšia časť domu, pretože celý dom na nich stojí. Takisto aj my môžeme ľudí okolo seba oklamať pekným zovňajškom. Zbožnou tvárou. Ale to, čo máme v srdci, o čom rozmýšľame, čo robíme, keď nás nikto nevidí, je o mnoho dôležitejšie. Tak, ako sú skutoční, tak sú aj falošní veriaci, ktorí vyzerajú presne takisto, alebo podobne ako skutoční, ale sú tam určité rozdiely. Medzi ovcami vždy budú aj nejaké kozly. Dokonca aj vlci. Ak je niekto kozlom, tak z neho chodenie do zboru automaticky nespraví ovečkou. A po tretie, tretia vec, čo majú spoločné títo stavitelia, je to, že obaja počúvajú Kristove slova. Jeden ich plní a druhý nie. Toto je asi najzásadnejší rozdiel medzi nimi. Ale obaja ich počúvajú. Obaja počúvajú tie isté slova. Jeden známy kazateľ raz povedal, citujem, vy nepotrebujete viac svetla, čiže poznania, duchovného poznania, lebo vám to len priťaží na Božom súde.
To, čo potrebujete, je viac poslušnosti voči tomu svetlu, čo už máte. To úplne sedí s Pánovým slovom z Lukáša 12:48. Komu bolo mnoho dané, od toho sa bude mnoho pohľadávať. Beda ľuďom, čo celý svoj život počúvajú slovo Kristovo skazateľne a ich život je tak plný hriechu, ako len môže byť. Nič, žiadna zmena. Verím, že Pán niektorých z nás môže volať k pokániu z niekoľkých vecí vyplývajúcich z tohto podobenstva. Takže z čoho nás môže volať, alebo do čoho, do akého pokáňa nás môže volať? Poprvé, chcel by som v krátkosti hovoriť o plytkosti. Plytkosti. Hej. Ten človek blázon si postavil dom na plytkom základe. Múdry človek trpezlivo, prácne a vytrvalo hľadal kamenný podklad. Ako som už spomenul, ísť hlboko si na rozdiel od plytkosti vyžaduje o mnoho viacej námahy. Keď som sa zamýšľal nad tým, že v čom my môžeme mať ako kresťania tendenciu v plytkosti, tak uvedomil som si, že sú také dve hlavné oblasti, v ktorých zlyhávame. Jednou z nich je tendencia k plytkej zbožnosti. Niektorí z nás nehľadajú Pána skutočne vôbec. Niektorí zase hľadáme Pána v modlitbách každý deň, ale keď sa nič nedeje alebo neudeje, vstávame odtiaľ a ideme preč. Namiesto toho, aby sme boli vytrvalí, aby sme kopali a klopali a hľadali a dopytovali sa, až kým nám Pán nedá odpoveď, až kým neprežijeme niečo s Pánom. Bez vytrvalej modlitby nemôžeme skutočne duchovne žiť, ako sme aj počuli dnes do obedu. Druhou oblasťou je plytkosť vo vzťahoch k iným kresťanom. Hej. Čiže prvá oblasť, zbožnosť, je v podstate vzťah k Bohu. Druhá oblasť je vzťah k človeku, k iným kresťanom. Uvedomil som si, že tento stav je tu často preto, že sa človek bojí alebo hanbí zdieľať svoj život pred inými bratmi a sestrami. Dám ostatným o sebe vedieť len toľko, koľko je to pre mňa pohodlné. Hej. A koľko je to pre mňa bezpečné. Vstúpiť do hlbšieho vzťahu je mnohokrát považované za akési riziko. Hej. Lebo sa príliš otvorím voči tomu človeku. Ale nebojme sa toho, prosím. Je zrejme, že nemôžeme mať hlboké vzťahy s úplne každým jedným človekom v zbore. To takmer nie je možné. Ale práve na to je možnosť stretávať sa počas týždňa. Hej. Na to existujú sesterské stretnutia. Na to existujú skupinky pre mladých. Alebo štvrtkové biblické hodiny a v mnohých iných zboroch sú rôzne iné stretávania sa. Alebo len obyčajné návštevy navzájom, hej, mimo nedele, alebo aj počas nedele. Porozmýšľajme, ako by sme my mohli práve my ísť do vzťahu s ľuďmi okolo nás ešte hlbšie. Myslím si, že je to dôležitejšie, ako sa na prvý pohľad môže zdať. Preto je dôležité radikálne odmietnúť plytkosť, či už plytkosť zbožnosti, alebo plytkosť vzťahu s inými kresťanmi. Keď budeme pevne, hlboko zakorenení v Pánovi Ježišovi Kristovi, zistíme, že neexistuje nejaká sila, ktorá by nás z tohto základu mohla vytrhnúť. Či Boží ľud nevidí, že mimo neho, mimo Krista, nie je istot. Dokonca niektorí naši politici sa nám snažia nahovoriť, že nám dokážu ponúknuť istoty a ani oni sami neveria v skutočnosti, že nám ich môžu poskytnúť. Že to dokážu splniť. Čo však Boh zasľúbil, to aj splní. 100%. Aké dobré a aké vzácne je mať takéhoto Boha. Na samom konci tohto podobenstva Pán Ježiš hovorí, že z tohto domu postavenom na piesku ostalo len čo? Veľké rumovisko, zbúranisko. Nie je toto realita, s ktorou sa stretávame v podstate každý jeden deň.
Rumovisko je dokonalý opis toho, čo zostane zo života človeka, ktorý sa rozhodol žiť bez Krista. Človek nedokáže žiť bez toho, aby niečomu alebo niekomu slúžil. Hej. Ľudia vo svete slúžia mnohým hriechom a tým pádom satanovi a ich životy sú dôkazom toho, či je to dobrý pán. Samozrejme, že nie je. Vidíme ľudí postaviť svoj život na bohatstve a sláve, mnohí, ale vo vnútri sú duchovné trosky. Vidíme ľudí postaviť celý svoj život na vzťahoch, ale ľudia na nich zabudnú, alebo ich sklamú, manželstva sa rozpadnú, 50% či koľko. Vidíme ľudí postaviť svoj život na svojej povesti, ale radšej by zomreli, ako by svet mal uvidieť ich život v skrytosti. Vidíme ľudí postaviť svoj život na morálnosti a dobrých skutkoch, ale aj tento dom bude nakoniec zbúraný, pretože ani toto pred Bohom neobstojí. Teda prechádzame sa ako kresťania vo svete, po svete a vidíme okolo seba tisíce takýchto rumovísk. Zničených životov. Napriek tomu, že vidíme koniec tých, čo si postavili svoj život bez základov, z nich často nie sme poučení. Každý zničený život akoby na nás kričal, nechoďte touto cestou. Nechoďte touto cestou. Postavte dom na nejakej skale. Nájdite nejakú skalu, na ktorej by ste mohli postaviť svoj život. Kým je ešte čas? Ak je tvoj život, ak sa už stal tvoj život takýmto rumoviskom, tak príď ku Pánovi Ježišovi Kristovi. A začni na ňom zodpovedne stavať svoj život. Počúvaj každé jedno jeho slovo a začni podľa toho žiť. Som presvedčený, že najväčší problém tohto sveta je hriech. Ale aj najväčší problém kresťana je hriech. Ak vedome žijeme v nejakom hriechu a zabúdaní na Boha, postupne sa ako keby sťahujeme do domu postaveného na piesku. Možno ste sa niektorí z vás už presťahovali z domu, ktorý stál na skale, do domu postaveného na piesku. Moja otázka je, že v akom stave nás nájde Pán, keď príde? Dnes sme počuli ten verš, 8. verš, čo brat Pálko čítal. Či nájde syn človeka vieru na zemi, keď príde? Toto je výzva nie len pre neznovu zrodených, ale aj pre nás, kresťanov. Možno je čas, aby sme prehodnotili, či je Kristus stále našou najpevnejšou skalou, základom nášho života, na ktorom stojíme. A ak nie, je lepšie zistiť to už dnes, ako na Božom súde. Ak stojíš na piesku, čo je čokoľvek iné okrem Krista, v každej oblasti, deň s búrkou Božieho súdu, ktorý prichádza, to zjaví. Tam sa to ukáže, na čom sme stáli. Vtedy však už bude neskoro začať stavať. Apoštol Pavol píše v 1. liste Korinským v 3. kapitole a 13. verš. Každého dielo vyjde najavo. Ukáže to totiž súdny deň, ktorý to zjaví v ohni a sám oheň sprobuje dielo každého, aké je. A to sa týka služby najmä, ale týka sa to súčasne aj kresťanského života ako takého. Kvôli tomu je nevyhnutné študovať, milovať a poznať jeho slovo, aby sme vedeli, že čo vlastne hovorí Pán Ježiš a žiť podľa toho, konať podľa neho. Príde čas, či už v tomto živote, alebo s istotou po smrti, kedy sa ukáže, či náš dom stál na piesku bez základu, alebo na skale. To, čo je postavené na piesku, tak bude celkom iste zbúrané. Chcem zakončiť takou časťou básne od misionára C.T. Studd, C.T. Studd sa píše. Len jeden život, ktorý čoskoro bude minulým, len to, čo bolo vykonané pre Krista, pretrvá. A keď budem umierať, ako sa budem radovať, ak sviečka môjho života vyhorela pre teba. Amen.